Vytvárame spoločnosť práve na tom, aby tam bola sloboda, demokracia, kľud a kvalita. Hej, to je všetko, čo potrebuje. Taká nevýhoda, čo určite neodporúčam, aby maklér, ktorý si vyberá spoločnosti, nebral spoločnosť, ktorá tých ľudí diferencuje, robí rozdiely. Hej, aby som ja tu delil, že maklér senior, junior a ty si zlaté vajce, ty si strieborné, to je celé zlé. Hej, za mňa každý maklér a každý človek je kvalitný človek. Ja som od toho, aby som ho to naučil robiť. Je to moja vizitka mojej firmy a on je od toho, aby si sám povedal, koľko peňazí potrebuje. A preto ja neriešim, či maklér zarobí 30 ročne, 50, 150 alebo 200. Pre mňa není maklér, ktorý robí 150 väčší priateľ ako ten, čo spraví 50. Aj. Toto je veľmi podstatné. A toto sa mi v tej spoločnosti, kde som v minulosti pracoval, vridilo a nepáči sa mi to. A preto sme vytvorili spoločnosť a musím poklepať, zatiaľ sa nám celkom darí. Stále vytvárame, pridávajú sa noví makléri a vytvárame spoločnosť práve na tom, aby tam bola sloboda, demokracia, kľud a kvalita. Hej, to je všetko, čo potrebujeme.